Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Nedele patria projektom a ja tu mám dnes túto laserovú gravírovačku od firmy Ortur s označením LaserMaster 3LE a na internete nájdete veľké množstvo videí, ako to poskladáte, aký je obsah balenia. A mňa napadlo, že sa pozriem na laserovú gravírovačku z takého iného uhla pohľadu a vyskúšame si na nej urobiť rôzne veci, ktoré by vás na ne ani nenapadli vyrobiť. Tak poďme sa na ňu pozrieť a poďme si vyskúšať kadečo. Toto náradie určite všetci poznáte, je to excentrická brúska. Excentrické brúsky majú v sebe takéto odsávacie otvory. Keď brúsite, tak vám tu nasáva ten prach a malo by to ísť pekne do vysávača, keď to máte napojené na vysávač. A ja si kupujem takéto brúsne nalepovacie papiere na suchý zips a používam vlastne brúsne papiere do uhlovej brúsky a používam ich aj do excentrickej brúsky. Rozdiel je, myslím, že aj v cene, myslím, že tie s dierkami sú o trošku drahšie, a nechce sa mi kupovať dva druhy tých brúsnych unášačov, tak si budem kupovať jeden bez dierok a my si teraz na tejto laserovej gravírovačke pokúsime urobiť dierky na vetracie otvory. Tak ako ste mohli vidieť, dierky mám pekne vyrezané, išlo to veľmi rýchlo, tak to si viem spraviť niekoľko kusov, keď to mám nastavené, čiže som si to iba pomeral, v tom programe Lightburn som si to nakreslil a mám brúsny unášač s vetracími, s odsávacími otvormi. Teraz ideme na niečo iné. Mám tu túto zmiešavaciu nádobu na benzín, mám ju od môjho suseda Miška, daroval mi ju z toho dôvodu, lebo si kúpil druhú. Táto mu je na figu, lebo mu chýba tesnenie. A keď zmiešava ten benzín a hrká s tým, samozrejme, že dáte ten olej a keď s tým hrkáte, tak ten benzín ide kade tade. Tak mňa napadlo, že si vyrobíme tesnenie, odmeriame si, aké veľké tesnenie potrebujeme a vyskúšame si ho vyrobiť.
Tesnenie na nádobu som mal hotové za pár sekúnd, stačilo zadať do počítača 2 priemery kružníc a za pár sekúnd to vyrezalo. Takýmto spôsobom si viete vyrábať rôzne tvary tesnení, viete skúpiť ten tesniaci papier alebo materiál, aký budete potrebovať na výrobu tesnenia a v počítači si to jednoducho nakreslíte a gravírovačka sa postará o ostatné. Prejdeme teraz na taký iný level. Milí priatelia, ja som vám raz dávnejšie slúbil, že sa pustím do rekonštrukcií mojej heligónky, ktorú som kupoval na Bazoši. Niektoré časti sú už v takom dosť zlom stave a ja som sa rozhodol, že na rekonštrukciu tejto heligónky použijem práve túto laserovú gravírovačku. Takže dnes by sme si ukázali jednu časť z tej heligónky, ktorú si dnes vyrobím. Vyrobím si túto zadnú časť, nakreslím si do počítača rozmery, urobím si nejaké nové grafické návrhy a vyskúšame si vyrobiť túto zadnú časť. Tak poďme sa pustiť do práce. Tak milí priatelia, ako ste mohli vidieť, tak sa mi podarilo vyrobiť na laserovej gravírovačke táto časť heligónky. Samozrejme, že tam budem robiť ešte ďalšie veci, ako je sieťovina, povrchová úprava, takže k heligónke sa vrátime potom zvlášť k videu, kde si urobíme najskôr celú basovú stranu, potom si urobíme túto stranu, takže myslím si, že na toto je to výborne použiteľná vec. Dokonca som si predznačil aj diery na skrutky, na nôžky, takže išlo to veľmi dobre. Vyzerá to určite o mnoho krajšie ako táto pôvodná stará vec. A myslím si, že aj materiál by som mal použiť trošku iný. Je tam preglejka s hrúbkou 3 mm, potreboval by som preglejku s hrúbkou 4 mm. Ale k tomu sa vrátim zvlášť, ako som spomínal. Teraz ideme vyskúšať niečo iné. Napadlo ma, veľakrát na internete vidím, ako ručne malujú na bedničky, že home alebo podobné veci. A mňa napadlo využiť túto laserovú gravírovačku nie na to, aby nám vygravírovala celý text, ale dajme tomu, aby sme si vedeli urobiť predlohu, vlastne nejakú šablónu, podľa ktorej by sme potom na nejaký ten predmet namalovali text alebo
čo by sme vám chceli, takže ideme sa teraz pustiť do takéhoto niečoho. Ja som si pripravil toto, je to ochranný kryt na remenice na našom kultivátore a chcel by som, aby náš kultivátor mal svoje meno, ktoré my si teraz sem namalujeme. Takže v počítači si nakreslím nejaké pekné meno, všetko si ponastavujem a potom si to ručne domalujeme. Takže spravíme si šablónu na tento ochranný kryt a som zvedavý, či sa mi to podarí. Pomocou laserovej gravírovačky sme si vyrobili šablónu na text, čím sa vám otvárajú viaceré možnosti, lebo laserová gravírovačka nedokáže robiť farebné veci, ale keby ste chceli nejaký farebný obrázok alebo farebný text, tak si viete pomocou papierovej pásky vyrobiť šablónu a potom si to viete natrieť farbou, ktorú by ste chceli. Teraz prejdeme na poslednú vec, ktorú si dnes vyskúšam na tejto laserovej gravírovačke. Ľudská v záhrade si minulý týždeň posadila reďkovku, cibulu, hrách a ja by som jej chcel spraviť také štítky na zapichnutie do zeme, lebo teraz tam dáva prázdne obaly zo semiačok, takže vyrobím jej také pekné štítky, aby vedela, čo má kde zasadené, kým to ešte nepovychádza von a poďme to vyskúšať. Ja už tu mám nachystanú preglejku s hrúbkou 3 mm, mám tam už niečo v počítači nakreslené, tak poďme si to vyskúšať, vyrobiť. Tak milí priatelia, záhony sú už označené. Som rád, že som si mohol vyskúšať túto laserovú gravírovačku od firmy Ortur s označením LaserMaster 3. Teším sa aj z heligónky. Vyzerá to úplne ináč. Samozrejme, ako som spomínal, ešte budem na nej ďalej pracovať, lebo veľa vecí tam ešte chýba, aby som dokončil tú basovú časť. Čo sa týka samotnej laserovej gravírovačky, tak s ňou som bol veľmi spokojný. Páči sa mi to, že všetky tie vodiace remene sú zakryptované, čiže v dielni, keď sa mi bude prášiť, tak nebude to sadať na tie remene, keďže sú zo spodnej časti. Takisto má to kopec funkcií, viete si to pripojiť na telefón, má to v sebe Wi-Fi, kábliky sú veľmi dobre riešené, to sa mi tiež veľmi páči. A je tam laserová dioda s optickým výkonom 10 W, čo je na takéto domáce použitie úplne postačujúce. Tak za mňa veľká spokojnosť, som rád, že som si ju mohol vyskúšať a som rád, že som vám mohol ukázať aj nejaké
iné veci, okrem toho rezania a kadečoho, ako využiť takúto laserovú gravírovačku u vás doma, tak ja ju budem používať pri mojich projektoch, budem ju ďalej testovať. Tá laserová gravírovačka ponúka naozaj veľa možností a keď sa dostanete do toho kreslenia, do toho nastavovania tých rýchlostí a sily toho laseru, tak potom ste závodov a všetko si dokážete rýchlo sami urobiť, vyrobiť. Tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like na toto video. Na konci videa ešte môžete šupnúť odber. Ja vám ešte teraz na záver ukážem montáž, predsa len aby ste mali niečo z tej montáže. Ak sa rozhodnete, že si kúpite túto laserovú gravírovačku, aby vám toto video pomohlo, takže na konci videa teraz nás čaká ešte montáž. A to je z dnešného videa všetko. Vidíme sa na budúce a už sľubujem, idem sa púšťať do projektov. Ja na projektoch robím každý deň, len mám toho veľa.